Že čo? Ešte tam je niekde problém. Do peti dojde. To už by si mal hľadať niečo iné, vieš. Hej, už som nepovedal, že takýmto štýlom budeme musieť to ako riešiť. No ako to, že ak ťa ľúbi, tak ako malo by, vieš, brať ohľad aj na druhú. Aj na druhého by malo brať ohľad, nie na seba. Myslím, že to je spravodlivé, nie? Videl som Rio de Clean. Ďakujem Rio. Ale náš habuško kapitánina. Ja si tu strieľam a ja tu koho si mám. Pod nami je. Aj ku mne hore vybehol. A chlap strieľal tiež. Kde? Dvihni ma to, či som vyviedol. Ja si vyviedol do piči. Ale nemohol som ho zabiť. Bandáže ti tak môžem dať. Kačka je tu hore, ak chceš. Nemáš skôr? Chceš bandáže? No daj, ja mám svojich 5. Enemies ahead! Mám jen 24, vieš? Mám jen mám... Až poďme na boju. Behal popredo mňa jas. Ja som ho nemohol trafiť úplnou z toho, som predvádzal. On ku mne vybehol hore na toto tu, na strechu, ja som myslel, že si to ty prvej. Naraz pozerám, že nemá jednotku nad menom. On si myslel asi tiež, že som jeho. Kúkali sme asi chvíľku po sebe. No, on bol sám, keď si ho zabil, nebol ani to zaknotno, čiže... Ale ten, čo hore vybehol, vieš? Bo neviem, čo to bolo za kokota, no. Peťkové naboje by sa mi zišli. Mám dosť. Dojde, a čo? Také drobné. Ticho, predo mnou si. Dobre, ten mi všetko donesol. Daj tie peťkové dajaké. Veľký red kokot by sa zišiel aspoň. Indie. Čo je taký pribratý? Nie, nie pribratý, taký je. Mocný chlap? Aha, je väčší ako by mal byť, no tak je to také. To som vždy vravil, že nie, že bude náš syn malý, tučný. No kokoť. Enemies ahead! Mám karku, nemám skôp.
Vidíš to? Vidím ho. Už ich vymrdali. Ty ich napravo? Mhm. Jde do toho druhého domu. A ja idem za tebou. Zóna. Máme minútu na to, aby sme to vedeli. Predo mnou. Tu je za toto budkou. Enemies ahead. Pro toho málo? Mhm. Uteka doprava. Boha, ruka mi trepne. Kokot. Musíme bežať. Čo tiebe, ja som dal jump z hora úplne dole.